Čaute, ahojte. Toto je prvé video zo série, alebo ani neviem, či to bude séria, alebo to bude kanál, alebo to bude nejaký podcast, alebo čo to bude. Ale jednoducho prvé videjko, takéto nejaké videjko. A rád by som sa teda predstavil. Moje meno je Adam Bojml, nemecké priezvisko asi. Som obyčajný chalan, ktorý teda aj napriek tomu, že je obyčajný, tak má nejaké skúsenosti určité, ktoré by možno rád zazdielal aj pre nejakú stanica meškanie vlaku. Opäť to vystrihnem. Myslím si, že už mám nejaké skúsenosti a možno aj vedomosti, nejaké vzdelanie, ktoré by som možno rád odovzdal širšiemu publiku, ale nie, že odovzdal. Iba by som sa rád vyrozprával takto nejak akože na kameru a budem veľmi rád, ak budú ľudia, je jedno koľko, či to bude pár ľudí na začiatku, alebo je jedno koľko to bude ľudí, ale pointa tohto je zistiť, že či to, čo rozprávam, aj niekoho zaujíma. Či sa nájde niekto, čo to reálne aj bude počúvať, lebo nie som si ešte úplne istý, že či mám toľko skúseností, toľko vedomostí, aby som mohol takto o niečom rozprávať, o niečom, čo má reálne aj význam, nielen tak do vetra. A rád by som to otestoval. Ešte neviem, akou formou, či to bude YouTubeové video, či to bude Instagramové video, nejaké Reelsko, alebo či to bude nejaký TikTok, podcast. Ale rád by som jednoducho takto niečo dal do sveta a uvidím, že či z toho bude aj nejaká odozva, či sa to niekomu bude páčiť, či sa možno niekto bude stotožňovať s tým, čo budem hovoriť, alebo prípadne aj keď budú iné názory na ten obsah, aj keď budú iné názory na to, čo hovorím, alebo na to, čo budem nahrávať, tak budem veľmi rád, lebo som zistil, že rád sa učím aj nové veci, rád spoznávam nové veci, rád spoznávam názory druhých ľudí, rád spoznávam pohľady druhých ľudí na život, kariéru, úspech, peniaze a takéto veľké témy, ktoré sú podľa mňa veľmi dôležité v tom živote na Zemi. A možno by som sa týmto aj rád inšpiroval od druhých ľudí a vnímam to ako príležitosť inšpirovať sa takto od druhých ľudí na nejakej platforme. Ešte raz teda opakujem, neviem na akej platforme, ale chcel som spraviť takýto prvý krok, aby som sa možno nejakým štýlom predstavil, trošku sa vyrozprával a uvidíme, čo z toho bude. Potom to skúsim aj nastrihať, aby sa to dalo aj pozerať, ale nebudem robiť nejaké veľké edity, to neplánujem. Skôr by to malo byť také úprimné od srdca, autentické, ale je možné, že do budúcna že to nejak rozšírim aj o nejaké iné videjka. Ale zatiaľ je možné, že toto bude jediné video, ktoré vydám, možno ani toto video nevydám, možno áno, neviem. A na záver by som teda chcel iba povedať, že ešte raz, že teda moje meno je Adam, veľmi ma teší a rád rozprávam, som zistil, rád rozprávam na verejnosti, rád rozprávam pred druhými ľuďmi, aj napriek tomu, že som možno vnútri seba introvert a že ma dobíja, keď trávim čas aj sám o samote, veľmi to potrebujem, ale aj napriek tomu sa rád inšpirujem od druhých ľudí a trávim s nimi čas a pýtam sa ich na možno ich pohľad na ten svet, ale to už som spomínal. Teší ma a verím, že sa vidíme ešte aj v iných videách, možno už nejakých tematických videách. Uvidíme, ako to vystrelí. Čaute.